ideme sa fotiť. Čo? Zase ideme fotiť? Jakže zas? Však sme sa nikdy nefotili. A môžeme sa fotiť aj s hračkami? Nie. Chlapci, urobte tak, jak chce mamka, máte pokoj. A kde je babka? Babka už posuje. To sa mi na ňu nepodobá. Aj mne? Dnes je celá nejaká divná. Tak už poďme. Pani, už máte skoro cez 300 fotiek. Limit na hlavu je 10. Tak za prvé, volaj ma Ildiko. Za druhé, Ja nepoznám žiadne limity. A za tretie, moja rodina to zacvaká. Poďte všetci sem a usmievajte sa. Ukáž sem tú fotku. Nuž, toto som ešte nevidel. Tatko, rozopnuté poklopec. Ďula, zatvorené oči. Babka ako vždy perfektná. Ja som vždy perfektná. A to tu vôbec nie je. Totálne fiasko. Vypršal vám limit. Karta plná, pani Ildiko má cez 300 fotiek. No strávil som tu vyše 2 hodín, takže dovidenia. Pani, ty vieš vždy pomôcť. Ozaj, to najdôležitejšie som zabudol. Bude to 3000 eur.